Poznám pár ľudí, ktorí čítajú určité denníky, hltajú správy v televízii, chodia na organizované protesty na námestiach. A keď sa stretnem s takýmto človekom, tak na určitú tému sa s ním vôbec nedá hovoriť. Je to ako keby človek bíkovi mával pred očami červeným súpnom. Valí sa z neho zlosť, agresivita a nenávisť. Preto, ak ma počúvate aj vy, milí moji spoluobčania, áno, nemusíte so mnou súhlasiť, no skúste sa objektívne pozrieť, prečo želáte premiérovi. Prečo nedokážete konštruktívne diskutovať o vládnych krokoch? Prečo o voličoch koalície hovoríte, že sú to dezoláti? To všetko spadá do techník kódovania. Ale pozor, voliči vládnej koalície, netešte sa. Ani vy nie ste uchránení. Podobné manipulácie sa dejú aj na strane voličov koalície. Len tým, že koalícia má podstatne menší priestor v médiách, nie je to také očividné. Na príklade očierňujúcej kampane voči môžeme konštatovať, že to, čo robí kvázi novinárka Ciroková a jej ďalší spolupracovníci, nie je poctivá a objektívna žurnalistika. Je to metodický a dobre naplánovaný vzorec na vyvolávanie nenávistí, prehlbovanie rozporov v spoločnosti a dokonca programovanie ľudí na páchanie násilia.